Tak, dámy a páni, ja som veľmi rád, že sme sa bez väčších problémov a ťažkostí prepracovali nakoniec majstrovstiev Slovenska v pub kvíze. Prvých historických majstrovstiev Slovenska v histórii našej republiky. No a dôležitá časť je vyhlásiť výsledky. Na 3. mieste sa umiestnil Špásový opár. Ale boli ste úplne úžasní, aj s tou poslednou. Vynikajúci výkon naozaj, úplná parádzina, čo ste predvádzali. Aj v prvom, blahoželám. Samozrejme, Špásový opár získava takúto obrovskú fľašu Jamesona od hlavného partnera majstrovstiev Slovenska v pub kvíze. Špeciálnu cenu aj malého Jamesona, aj spoločenské hry a veľký potles pre tretiemu najlepšiemu. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme veľmi pekne, nech sa páči. No a na druhom mieste sa umiestnil tým Trojzubec. Blahoželám, rovnako perfektný výkon. Perfektný výkon. Blahoželám. Blahoželám. Opäť množstvo cien pripravených pre druhý najlepší tím majstrovstiev Slovenska v pub kvíze. Spoločenské hry od Alby, spoločenská hra Duel od Dina. Jameson venoval obrovskú fľašu a nie len jednu. Áno. Som zvedavý, ako si to rozdelíte. Toho Jamesona. Blahoželáme. Niekto to zoberte. Áno. Tak, poď dopredu. Ticho dozadu. Tak, dámy a páni, druhý najlepší tím majstrovstiev Slovenska. Trojzubec. Marek, poď ešte medzi nás. Dobre. Ešte jednu fotografiu urobíme. Ďakujeme veľmi pekne. Trojzubec správnou odpoveďou na rozstrelovú otázku. Nakoniec na druhom mieste. Trojzubec mal 96 bodov. Špásový opár rovnako 96 bodov. A dámy a páni, ešte ste sa určite nepočuli približne 10. 8. 9. Ale pravdepodobne to už tušíte, viete. Rozdiel medzi druhým a prvým miestom bol iba pol boda. A na prvom mieste sa umiestnil tým Ladies and Genitals! Stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up. Majstri Slovenska pub kvíze v roku 2023. It's getting close. Ladies and a tak ďalej. It's just life, that's how it is. Cause we have our strengths and weaknesses. Oh, I have vision, oh, can't you see? Okrem všetkých tých cien, ktoré sme odovzdali aj iným tímom, získavajú
when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself back up. Hej. Fall down. Takže víťazi majstrovstiev Slovenska v pub kvíze sú reprezentanti z východu, z Mihaľovec. Have to pick myself up. Takže ešte raz pripomínam, 3. miesto Bratislava, 2. miesto Bratislava, 1. miesto Michalovce, majstrovstvá Slovenska v pub kvíze sa skončili. Ja vám veľmi pekne ďakujem, bolo mi s vami úplne úžasne a dúfam, že na budúci rok sa stretneme v inom mieste, alebo meste, na inom mieste, približne s podobným osadenstvom a že absolvujeme spolu aj regionálne kolá, na ktoré sa veľmi, veľmi teším. Želám vám pekný večer a zostaňte verní aj duelu, ale aj rôznym iným reláciám, ktoré naozaj obohacujú človeka a sú plné informácií, pretože to si myslím, že bude budúcnosť. Lebo len s múdrymi ľuďmi sa dostaneme cez tie ťažké časy, ktoré na nás možno, že aj čakajú. Nie možno, ale určite. Pekný večer, ahoj! A potlesk organizátorom Marekovi Aďovi. Super, ďakujeme veľmi pekne, pekný večer. Dávajte si pozor potom cestou domov. Marek, perfektne.